Nedeľná chvíľka poézie. Z úst bratislavských hercov si vypočujete verše Andreja Sládkoviča. Účinkujú Karol L. Zachar, Julius Pántik, Gustáv Valach, Ondrej Žiariabek a ďalší. Stojí vysoká divá poľana, stará ohromných stínov. Pod ňou dedina detvou volaná, mať bujina vysokých synov. Či tých šarvancov detvy ozvuky, poľana na tých prsiach, moutných nenosie nenadája. Ale mali ma aspoň na tie výšiny, ha. Nehľadí dcera tejto rodiny, keď ma porodí čúhaja. Ako by detva obrov nemala. Mať zrodila v poli syna, trávovú plachtu porozvíjala, z buka na buk ju pripína. Prvý raz šuhaj oči roztvorí, čo vidí. Vy som z Poľany hory opachy nezvratných skál. A pustí zraky prvé v doliny, čo vidí. Hory zázračnej stíny a prekrásnu slovenskú diaľ. Mať žne, a kto to dieťa čičíka? Šum lísia storočných dúbov. Tak aké piesky chlapča privíka? Vietor duje horou hrubou. A pekná pieseň šumnej materi len s krásou mierí. Aby syn celkom nezdivel. Aha, preto potom radol počúva, rozumieš. Aj keď poľanou výchor predúva, že hado. Aj mladúchy slovenskej spel.